Okej, wylezem tam, Štefanko, počkaj. Čiže po blánku? Jo. Dobre. Podobnič. Pip. Okej, tak zavieram. Ups. Odkedy máme tento sad? To som kúpil minulý rok na Dark Webe. Prečo nie na bazoši, tam to je kvalitnejšie? Dobre, to je to. Aha, na to. Nožnice, najlepší stroj na celom svete. Bud nikdy nevidel nožnice. A Ja idú strihať. ja ju taky. Cvakám, cvakám, cvakám. Rozbíjam auto, buchám do auta, ničím auto. Čo tu robíš? Ty furt tu striháš. Ty si z toho urobil Mustang, že taký zvuk to má, či čo? Možno. Počkaj, zatuj. Dal som tam 12/16 valec. Ako lomeno, tam musí byť 16 valec, ty vole. Neviem, to je... Počkaj, skús strihať s tým reálne, skús strihať. Skús, nestrihaj mňa. To je efektívne. Ale to by chcel lepšiu Dobre, počkaj. efektívnosť. Dobre, zaberiem to. Co to děláš? Moc pomalé to je, viacej efektivity potrebujeme. Ideš to putiť, či čo to děláš? Nie tak, to je na víno. Proč to sypeš do toho kybla? To je na víno. Dobře. Hele, co na mňa čumíš? Mám koleso. Ty máš. A co ti je potom? Utekam. Pip. Utekam. Brusajte som postavil. Utekam. Brusajte som postavil. Utekam. Hore daj to. No, aspoň si užitočný. Hore daj to koleso. Teraz spravíme... Utekam. Áno, spravíme stupníka, už je to. Ja som skoro spadol. To koleso si prečo zhodil? Ale nie, to tak má byť, aby to bolo efektívne, vieš? Nemá to tak. Uvidíš, ty Štefan. Ja nie som Štefan, ja som Mat. Carlos. Ja som Mat a ty si Fat. Dobre, joj, tebe šíbe. Tebe šíbe, more. Čo? Nie, ja som nič nepovedal, že ti šíbe. Nie, ty si... Ja nie som Štefan. Ty si Fat a ja som Mat, vole. Jemu šíbe. Ahoj, čau. Jemu šíbe. Čo, nič, že ti je dobré. Ty vravíš, že mi šíbe, vole. Ale to tebe šíbe. Nevravím. Vravím. Pozeraj na ten môj stroj. To je aj môj. Jemu šíbe. Ja to som. Ja som číkal, že jemu nešíbe, víš? Tebe šíbi. Uj, ty vole, to je cool náš stroj. Jemu nešíbe. Wow. Rozkutej to. Dobře, tady máš, rozkutej to. Ty. Nový. Dobre, jdu to kutát. Jdu to tlačit. Zamíchaj to. Míchám to, bude z toho fajnové vínko. Hele, tady to dám. Jak to tady je hrozná tam. Tak je to efektivné, že? Asi Je jo. to efektivné. Tady máš. To je To je hrozná. zase, ano. Tady mám. Už tady není. Už Čo robíš? Čo si s tým spravil? Ty si to pokašľal, to musíš očko naučiť. Čo máš rukami do ryti? No mám ruky. Ja si... Ty si tupelo! Ja to sem šiel zobrať. Proč neumíš zbírať jahody? Ja som počúval cez Spotify. Ty si Spotify jahoda. Teraz počúvaj, teď počúvam Spotify, tady to dám nahlas.
singing all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we Dobre, laugh, dobre, we už vypínam tú happy. hudbu. Tady dávam vani. A co si to použil na polstre, nebo co to je na šutry, či co? To sú šutre, ale to je Aha, jedno. pozri sa, ja tu teraz oškubu. To je bahablast. Teraz idú plast, teraz idú mini, teraz To idú budeme plátky salami. Takže my máme blueberry šalamu. Jo, a teraz to tečie do tej vane. A teraz Počkaj, to... my budeme mať víno. Áno, to je super. To je wow. Víno. Počuj túto hudbu. Počuj si? Dobrá, že? Jo, ale Víno. Počkaj. Ja viem, čo tam chýba, počkaj. Kus petrželky. Ono nám to obteče. Nemáš ďalší vádu, vole? Ono Počkaj. nám to teče. Už to neteče, som to zastavil. Čo tam chýba? Co tam chýba? Tymián! A ja nemám tymián. Ja mám tymián! Ale ja mám tymián a ty nie! Ja ho mám v péru. Ty si, prestan to hovoriť na mňa, lebo všetko, čo povieš na mňa, je to na teba. A ja to takhle? A teraz... Poďme to poďme to vypiec. Zapnem songu ja. Halo, zapnem Tak zapni songu nahlas, ale. Dobre. Tady. Dobre. Dobrá songa. Už robíme víno, nechaj tak. Dobrá Vypni songa, tú čo? songu teď. Vypíná, vole. Ono to teče víno. Ne, to je whisky. To nazveme whisky. Počkať, tak sa ešte nič nevolá. Tak to skúsime vytvoriť. Budeme to volať whisky, čo hovoríš? Nie to budú whisky černochové. Ja. Nie to bude... Počkaj. A čo keby sme si to nazvali? Nikolauska. Nevieš, čo to bude? To bude plno whisky. Ale ne, to ešte nikto nevytvořil nic. Budeme prví ľudia, čo vytvoří alkohol. Lebo každý alkohol, ani jeden nemá meno, tak to nazveme Nikolauská vodka. Bereš? Ne, bude to plno vodka. Bude to pomenované po nás. Nie. Poďme chlopať. Počkaj, áno. To sa mi zdá, lebo vidím ducha. Ahoj, kamoško, ja ťa pobožkám. A ja ťa mám vodu. Ahoj. Prečo všetko vidím z tých Ty si 5-krát, au. Môj zadok.